Halo, halo, halo. Veľa ľudí teraz rieši naozaj veľa prelomových vecí a dnes by som vám rada ukázala tarotovú kartu Diabol, ktorá je veľmi nepochopená. Je to 15. Sú na nej v tradičnom tarote dvaja ľudia, ktorí sú ako keby v reťaziach a nad nimi vlastne stojí Baphomet, áno. Takže o čom je táto karta, že títo dvaja ľudia, ktorí sú na pohľad v reťaziach, tak sa môžu veľmi ľahko vyslobodiť, ale oni si myslia, že sa nemôžu vyslobodiť a majú tamto presvedčenie, že nemôžu ujsť a tento diabol sa smeje sa im, že vlastne tým, že majú toto v hlave nandané a takto to postavené, tak vlastne sú ako keby takí otroci, áno, v jeho službách. Čo nám to chce povedať je to, že keď zmeníme presvedčenie a povieme si, že však ja sa od tohto veľmi ľahko môžem oslobodiť a mám tú silu, tak vlastne všelijaké kliatby a všelijaké možné veci, v ktorých sme dusení, manipulovaní alebo do ktorých sme hodení, tak prestávajú vlastne pôsobiť. Toto zlé kúzlo prestane pôsobiť v okamihu, keď si uvedomíme, že v podstate máme tú silu ísť ďalej, môžeme sa vyslobodiť a nemusí to byť také ťažké a proste všetko je túto v našom vedomí. Takže vlastne to, že sa ľudia nevedia z niečoho vyslobodiť, je len dôsledkom ich presvedčenia. Poviem vám príklad, ja som veľa rokov robila v školstve a tiež som mala takéto presvedčenia a prosto dlho som sa z toho nevedela vymaniť, tak som pracovala v jednej škole, v druhej, tretej, ale stále som naražala na ten istý problém a to je vlastne na ten, že ja som vlastne tým, že som skladateľ a rada tvorím nové veci, tak som deťom proste robila aj také úpravy skladieb, napríklad z ajeto, zvučka, áno. Potom z Maťka a Kupka z rozprávky a z takých rozprávok, ktoré proste deti milovali, tak som im urobila čo najjednoduchšie verzie. Zároveň som im dávala aj tie moje skladbičky v tom čase, ktoré som písala, ktoré som dlho mala v šuflíku a nevedela som, čo s nimi. No a to bol problém, pretože ten systém chcel po mne vlastne, aby som išla podľa BEM-ovej školy, aby som išla podľa tých tradičných vecí a vždycky tam bol taký stret názorov, že ako vlastne som naplnila ja tie osnovy, áno. Takže ja som sa z tohto dlho nevedela vymaniť. A potom v jeden moment som vlastne zistila, že to len vlastne ja si myslím, že je to zložité. A bolo zaujímavé pozorovať, že keď som odchádzala z toho školstva, ako ľudia na to reagovali. Samozrejme človek zostane sám a proste máte pocit, že nikto sa za vás nepostaví, s tým sa musí rátať. Takže musíte mať tú silu ísť ďalej, pretože tí ľudia vás budú ťahať naspäť. Áno, veľa ľudí mi hovorilo, to v každej práci sa nájde taká svíňa nejaká, ktorá bude tam a kde ti to nebude súladiť. A ja som im hovorila, OK, keď vy ste na to takto zvyknutí, že sa túto žeriete medzi sebou, tak sa žerte navzájom, ale ja takto odmietam fungovať. Takže ako práca to bola suprová práca, ale kolektív bol absolútne katastrofálny. Ženy, ktoré si riešili svoje proste nejaké mocenské hry a boje. Toto bola katastrofa, jedna katastrofa. Ale chcem tým povedať, že ako vlastne tí ľudia sa k tomu potom postavili, že mali také presvedčenie, že aj tak to nebude dobré, áno, že ja keď sa pohybem ďalej, aj tak to nebude dobré. Takže odvtedy naozaj ubehlo skoro 10 rokov
a ja som sa veľmi veľa naučila a samozrejme stále sa učím. Takže odvtedy vlastne sme vydali, vlastne spálim s mojim partnerom, s mojou spriaznenou dušou taktiež skladbičky, ktoré sú pre deti, ktoré sú o emóciách, a taktiež sa venujeme astrológii a všelijakým takýmto náukam, ktoré nám vlastne zachránili vlastne aj život, aj vzťah, aj všetko sme tam našli, čo sme potrebovali, pretože ten Matrix je nejakým spôsobom napísaný. Takže dnes vám dávam len taký odkaz, že ak sa vám nedarí urobiť zmena, je to presne ako na tej tarotovej karte Diabol. Pravdepodobne ste si to sami tak pre seba povedali, že nemáte žiadnu možnosť. Bude to všade aj tak na prd. Takže musíte zmeniť v hlave, musíte prekliknúť, že svet je plný možností. Začnite sa obzerať po iných možnostiach, začnite otvárať to vedomie. Vesmír s nami nekonečne komunikuje cez rôzne čísla, cez rôznu tzv. Zhodu náhod, ale taktiež používa na to aj sny, áno, čo sa nám sníva. Takže asi takto. Takže zmeníme vlastne ten obraz v sebe aj o svete, že my vlastne máme tie možnosti, tak tie možnosti budeme vidieť. Keď nebudeme vidieť tie možnosti, tak vesmír nám bude potvrdzovať, áno, máš pravdu, tie možnosti tu nie sú, pretože to, čo vidíme navonok, je vlastne len také zrkadlo. Áno? Takže vás pozdravujem a nebojte sa robiť nové veci, prosto treba ísť do toho. Bye bye.